Partneri relácie Turtlevax, Slovakia Ring, JBL, Servint a Benzinol. Tento program vám prináša úplne nová Kia Sorento Hybrid. Tento program vám prinášajú oleje a mazivá Eurol. Tento program vám prináša nový Hyundai i30. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Energiu do života a tento program vám prináša plug-in hybrid Škoda Superb iV. Vítam vás pri ďalšom autosalóne. Ja som si vyskúšal elektrický Opel Corsa a opäť som sa ponoril do tajov elektromobility. Už čoskoro sa na naše cesty vráti nová generácia populárneho Citroenu C4 a my vám prinesieme jeho prvé zábery a taktiež sa povenujeme dlhodobému testu Renaultu Captur. Príjemné sledovanie. Corsu sme tu už mali, bola to taká rozumná verzia s malým dieslovým motorom a veľmi som ju pochválil. Toto je na opačnej strane, to je najviac, čo si z Corsy môžete objednať. Už farba evidenčného čísla prezradí, že táto Corsa je elektrická a pekne tróni na spodu cenníku, teda mal by to byť vrchol. No. A teda pohybujeme sa od 29 990 do 32 890 bez príplatkov. Za takéto malé auto to nie je málo. Ale keď to zoberiem z toho hľadiska, že malé auto a elektrina, tak to nemusí byť márna kombinácia. Tú naftovú Corsu som pochválil, vychválil som ju do nebies. Pochválim aj túto elektrickú. Ak by sme počítali návratnosť prvotnej investície, tak s Corsou e treba najazdiť výrazne viac ako 100 000 km a to nie je málo. Je to mestské auto a má teoretický dojazd 337 km. Tých 340 km necelých sa dá dosiahnuť, keď trafíte na správny profil cesty, máte možnosť rekuperovať a budete jazdiť tak povedzme tou cestovnou rýchlosťou 60, 80, 90. Ekosnaženie pokazí rýchlosť nad 120 km za hodinu, ktorá zníži dojazd o viac ako 100 km. Vítam vás na palube Opel Corsa e. Zatiaľ, čo tú dieslovú Corsu som pochválil, že sa mi páči, že vnútri je konzervatívnejšia, tak v tomto prípade to až tak neplatí. Prenikol sem veľký displej. Našťastie ovládanie hlasitosti rádia je na čudlíku, má to gombík, môžem ho otáčať a nemusím sa tu ťažko pádne predierať systémom, aby som si znížil hlasitosť rádia. Za volantom je tiež displej, prehľadný a ponúka mi všetky dôležité informácie o tom, ako auto funguje, ako mám rýchlosť, ako mám ešte zostatok kapacity akumulátora. Takže napriek tomu, že je tu tých displejov viac a ten konzervativizmus tu až taký citeľný nie je, tak predsa len ten interiér je vydarený. Nesklame vás ani pohodlím, a to ani pri dlhších presunoch. Dobrý pocit umocňuje aj kvalita spracovania, a to nie len interiéru, ale aj karosérie. Opel dobrým naladením umne maskuje svoju miernu nadváhu a o šoférske emócie nie je núdza. Výkon elektromotora je 100 kW a zvládne s týmto autom stovku za 8 sekúnd. Maximálku 150 km za hodinu. A to sú však absolútne nepodstatné údaje, pretože v ten moment, ako by som to začal využívať, celý dojazd, celé ekojazdenie je tatám. Zaujímavý je rozptyl priemernej spotreby. Oscilovalo to medzi 11 kWh a 17 kWh. Spotreba a teda aj dojazd sú hodnoty citlivé na rýchlosť a vášeň vodičovej pravej nohy. Neustrážiť sa je ľahké. Dobré jazdné vlastnosti a pružnosť motora vás budú pokúšať. Keď som auto prevzal
malo dojazd 220 km, teraz má 250 a už som prešiel minimálne 50 km od nabitia. Každopádne funguje tu systém rekuperácie. Ten možno by som ja prijal, nie sú tu padla pod volantom a tým pádom tie fungujú v niektorých elektromobiloch ako zvyšovanie alebo znižovanie intenzity rekuperácie. Tu existuje len jedna a to, keď si preradím automatickú prevodovku do B, tak vtedy začne Corsa brzdiť. Nedokáže zabrzdiť do úplnej nuly, ale brzdí výrazne. Dá sa to využiť pri jazde z prudkého kopca. Ale možno by som chcel aj menej rekuperovať, alebo viacej rekuperovať, trocha sa s tým hrať, aby veď elektromobil práve vo mne vzbudzuje taký ten dojem, že sa hrám, že si vyrábam elektrínu. Corsa celkom obstojne rekuperuje pri brzdení a napriek tomu, že vidím, že mi z tej kapacity akumulátora ubúda, tak mi rastie dojazd. Treba rozmýšľať, dal som si ekorežim, power v tomto prípade nepoužívam a mám radosť, keď svieti modré charge. Suma sumárum, Corsa e má karty rozdané veľmi slušne. Pri rozumnom nabíjaní prejdete 100 km aj za 2 eurá a mesto jej ohromne pasuje, škoda, že diaľky už menej. Je šikovná, vrtká a v malej karosérii skrýva veľa auta. Tak ako mi to vyšlo? Myslím si, že celkom dobre. Corsa e je vydarený model. Tú pochvalu si zaslúži, aj keď nie je práve najlacnejšia, lenže to žiadne elektrické auto, mne však elektrina a malé mestské auto dáva v mestskej prevádzke veľký zmysel. Rozšíri sa nám trocha infraštruktúra, no uvidím. Minule sme nahryzli elektromobilitu z iného než vodičského pohľadu. Budúcnosť je otvorená, preto sa na ňu treba pripraviť. Ako by mal zmeniť zmýšľanie ten vodič, ktorý chce mať elektromobil? Majitelia tých elektroaut si budú musieť ako keby zvykať používať ho podobne, ako používajú mobil alebo tablet, že neriešiť to, ako rýchlo sa mi to zariadenie nabije, ale mať možnosť ho pripojiť na elektrickú sieť všade, kde stoja a kde je to možné. Keď si zoberieme, že klasické vozidlo v nejakej prímestskej doprave človek využíva 2-3 hodinky denne, ktoré šoferuje, ostatných 21 hodín to auto stojí a je možné, aby sa nabíjalo. Čiže tam pri tom aute nie je nikdy potrebné dôjsť až na batériu niekde k nule alebo k minimu a potom ísť niekde a tráviť čas tým, že ho musím ísť niekde nabíjať. Proste to auto sa nabíja stále, keď stojí a teda ten užívateľ by nemal nikdy mať potrebu toho, že to auto je vybité a potrebuje ho dobiť. Takže tu asi platí to Braňové, čo povedal, nabíjať, nabíjať, nabíjať neustále, vždy, keď je možnosť dať to nabiť, aj keď sa nabíja len povedzme o 10-20 km. Presne. Za každým, keď stojím minimálne pol hodinku na nejakom mieste, tak už tá pol hodinka má nejaký zmysel, aby som tamto auto pripojil a aby som niečo dobil. Takéto časté nabíjanie, že po 20 km neškodí to tomu akumulátoru? Práve že nie. Ten akumulátor, keďže má ten interný nabíjač, on je na to zvyknutý a práve že takéto pomalé a časté nabíjanie prospieva jeho životnosti. Keď si chcem domov toto nechať namontovať, zvládne to tá moja elektrická sieť? Práve to, že takýchto nabíjačiek vaša elektrická sieť zvládne aj 20 pri tom rodinnom dome. Ide o to, že táto nabíjačka si vie snímať tú spotrebu toho aktuálne rodinného domu, biznis budovy, reštaurácie, hotela alebo čohokoľvek a použije do tých aut maximálne toľko, koľko vy tej voľnej kapacity máte. Čiže vy, aj keby ste tam pripojili doma, máte voľných, ja neviem, 10 amper, pripojíte tam 10 aut, tak do každého auta tie nabíjačky rozdelia po 1 ampéri. Čiže to nabíjanie jasné sa spomalí, ale zase v noci, keď ten dom už nie je tak vyťažený, tak zase pustiť do tých aut maximum. Čiže toto je jediný spôsob, ako nabíjať auto v rodinnom dome vždy maximálnym výkonom za tú najnižšiu cenu, ktorú doma za elektriku platíte. A môžem si to namontovať ja, alebo musí prísť elektrikár? Je to zariadenie elektrické, ktoré je potrebné pripojiť na pevný prívod, čiže je tam potreba ako keby toho zásahu elektrikára ako takého. A nemôže sa stať, že sa minie elektrina na celom Slovensku? Aká je kapacita vlastne slovenskej elektrickej siete? Momentálne úplne postačujúce, keďže sme prepojení aj so susednými krajinami, vôbec to nie je ako keby problém. My aj keby sme zajtra prepli všetky auta, ktoré máme teraz aj nákladnú osobnú dopravu na elektrické, tak spôsobilo by to len 1/6
nárast oproti aktuálnemu stavu. Slovensko už túto jednu šestinu vo voľných kapacitách počas dňa má, čiže my nepotrebujeme postaviť žiadne ďalšie jaslovské bohunice alebo niečo podobné, aby sme celú elektromobilitu nakrmili. My len potrebujeme vedieť rozumne túto energiu distribuovať do aut tak, aby to nebolo nárazové nabíjanie, ale presne takéto pozvolné počas celého dňa. Riešenie je teda, zdá sa, dosť na rade budovanie infraštruktúry. Zvlášť v mestách a na vyťažených trasách so satelitov sa javí elektromobilita pre kvalitu ovzdušia celkom rozumná cesta. Od roku 2018 nemal Citroën zástupcu v zatiaľ najobľúbenejšom segmente C. Posledným bola štvorka. Tento rok sa udial veľký návrat. Už čoskoro aj na naše cesty príde nová C4. A bude to absolútny crossover, pretože v odvážnom dizajne nájdeme črty SUVčka, hatchbacku aj liftbacku. Nová C4 prichádza rovno s dvomi koncepciami pohonu. S klasickým spaľovacím a čisto elektrický. Spaľovací ponúkne benzín aj naftu a rozdiel v dizajne nenájdete. Auto ponúkne zvýšenú kapacitu nabíjania až 7 kW, za príplatok až 11. Lítium-ionová 50 kW batéria vystačí podľa normy VLTP na 350 km dojazd. Táto hodnota sa môže zvýšiť aj silnejšou rekuperáciou pri brzdení. Ako sme dnes už spomínali, tak obyčajná zásuvka na nabíjanie nie je tá najlepšia cesta. Z nej sa batéria na 100 km dobije za 9 hodín. Pri 380 V je to polovica. C4 bude mať ale dokonca dva nabíjacie módy pre rýchlo nabíjačky. C4 ponúkne pri čiste elektrickej variante aj benzínový a naftový motor. Vyniká ergonomickým a priestranným interiérom s objemom na batožinu 380 litrov. Pochváliť treba, že klimatizácia bude nastaviteľná nielen cez dotykový displej, ale aj pomocou otočných ovládačov. A komfortné prúženie. Do konca tohto roku by sa mal dostať aj na naše cesty. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že značka Peugeot oslavuje 210. výročie založenia. A bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, prémiovú autokozmetiku Turtle Wax Hybrid Solutions Keramik od spoločnosti Topspol, tarčekové predmety od Škoda Auto Slovensko, 4 litre motorového oleja Castrol, 200-eurový šek na nákup garážovej brány, tarčekové predmety k 210. výročiu značky Peugeot a 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol.
Napíšte nám, či bude nový Citroen C4 len elektromobil. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Tak, po pár mesiacoch opäť vidíte toto naše auto. Je to ťažný, redakčný ťažný kôň, chlapec pre všetko musí zvládať. Natáčacie dni, vozenie balíkov, musí chodiť po meste, no a zvládať aj blato, nejaký terén, ale hlavne tie výmole. Som po pár mesiacoch na tom istom mieste, kde som si toto auto prevzal. Chcem sa pozrieť, ako vyzerá podvozok, to vám chcem ukázať a poviem vám moje prvé skúsenosti s každodenným žitím s Renaultom Captur. Skôr ako nám to auto dajú do vzduchu a ja sa pozriem pod sukňu, tak sa musím priznať, že už som tu raz s ním bol. Totiž prestala nám fungovať klimatizácia. Bol to však rýchly proces, dali sa donútra nové prevádzkové kvapaliny a klimatizácia opäť spoľahlivo funguje. Tak poďme hore. O Captura sa staráme vzorne a to aj vtedy, keď jazdíme v ľahkom teréne, vtedy, keď naháňame nejaké iné auto a v kufri sedí povedzme kameraman. Nedal som to auto zdvihnúť kvôli tomu, aby som pozrel nejaké poškodenie, ale preto, aby som vám ukázal, ako je u mne oplastované a skryté každé citlivé miesto podvozka. Jedna výčitka. Predná náprava. Tie jazdné vlastnosti sú mimochodom veľmi dobré v meste, aj mimo mesta, aj v ľahkom teréne a dá sa s tým autom vyblázniť. Škoda, že hluk od podvozka pri prejazdoch, povedzme priečnými nerovnosťami, prenika do kabíny. To je také, že na tom by som možno na budúce zapracoval. Žiadne umelecké dielo, ale poctivá robota. Najviac som bol zvedavý, že či nám táto benzínová 1.3 s výkonom 96 kW bude stačiť. Stačí, je to ideálna kombinácia s automatickou prevodovkou, ten výkon je dostatočný. Štartovali sme so spotrebou na úrovni 6,2 až 6,7 litra na 100 km. To je oveľa viac, ako sľubuje výrobca. Boli sme zvedaví, že čo sa stane, keď sa auto zabehne, keď si ten motor sadne. Aktuálne sme po 6 litrami, na priemere 5,7 litra na 100 km. Náš najlepší výsledok je 5,2 litra a dokázal to kolega Dušan. Keď dostaneme auto na týždňový test, tak nie vždy dokážeme nájsť aj jeho limity, hlavne v interiéri. Nož ale pri tomto aute sme to vyskúšali a vieme, kde sú. Pre dvoch na našu redakčnú prácu, alebo povedzme pre štyroch, keď sa potrebujeme niekam presunúť a nemáme veľa batožiny, ideál. Lenže ja som vyskúšal aj rodinný výlet. A viete, ako to je s deťmi. Tie si potrebujú zobrať všetky tie absolútne najdôležitejšie nutnosti, ktoré k životu potrebujú. Napríklad plyšového slona. A všetko. Všetky autička, ktoré doma nájdu. Bábiky. No, jednoducho všetko. A vtedy Captur začne trocha zlyhávať. Zadnú lavicu treba posunúť dopredu, aby sa zväčšil batožinový priestor. Lenže ak deti majú nohy, vlastne oni majú nohy vždy, že? Keď ale majú takéto nohy, ktoré im prevísajú cez sedadlá, tak ich nemajú kam dať. Ak ich máte v sedačkách, teda majú krátke nohy, tak vám okopú operadla predných sedadiel. Takže ako rodinné auto, Captur s veľkými úvodzovkami. Jedným z dôležitých parametrov pri rozhodovaní sa býva bezpečnosť. Nemali by ste ju podceňovať. Keď sme si vyberali redakčného služobníka, dbali sme aj na tento element a Renault Captur je v džungli dopravy bezpečným spoločníkom. Ochráni aj deti sediace vzadu. Po tvrdých nárazoch do bariéry si zapísal plný počet 5 hviezdičiek. Naša redakcia a všetci, čo sa s nami vozia, sú teda v bezpečí. Pevne veríme, že sa nášmu Capturu bude dariť a nič z týchto obrázkov si neotestujeme na vlastnej koži. Francúzsky Peugeot oslavuje 210. výročie vzniku značky a tak, ako sa menil jeho emblém, menil sa aj samotný Peugeot. V minulej relácii sme si pripomenuli jeho existenciu do polovice 20. storočia. Peugeot bol vždy svojský a inovatívny. Od 50. rokov si svoju pozíciu vo svete automobilizmu len upevňoval.
Nezabudnutelné sú napríklad všetky verzie modelového radu 404, typického predstaviteľa francúzskej elegancie, moderných technológií a globalizujúcej sa automobilovej výroby. Predaných bolo takmer 2 milióny 900 tisíc kusov, a to za 28 rokov výroby. Model sa tak stal pevným pilierom neskorších úspechov značky. K ním patrí určite i ikonický Peugeot 205, slávny zástupca malých hatchbackov. Podmanil si srdcia vodičov z celého sveta. Šarmantný, so športovým duchom, kompaktný a slávny. Peugeot 205 bol živou vodou celej produkcie automobilky. Bolo vyrobených viac ako 5,2 milióna kusov. Peugeot vo svojej histórii pravidelne žne úspechy aj v radoch odbornej verejnosti. Titul Európskeho auta roka prvýkrát získal s modelom 504 v roku 1969. Druhýkrát vystúpil na Olymp model 405 v roku 1988. Nasledovala 307, 308, 3008 a aktuálne kráľuje novinárskej ankete za rok 2020 model 208. V histórii Peugeotu však nájdeme množstvo slávnych modelov, ktoré zanechali vo svete automobilizmu hlbokú stopu. O ich odkaz sa príkladne starajú vo svojom múzeu vo francúzskom meste Sochaux. Nájdete tam množstvo unikátov, ktoré sa nikdy nedostali do sériovej výroby, alebo kúsky, ktoré boli vyrábané pre špecifické trhy. Filmových fanúšikov návšteva svetostánku značky poteší aj viacero štvorkolesovými filmovými hrdinami. Bohatá história inšpiruje dodnes, veď Peugeot má na čom stavať. Modelom 504 je nasiaknutý nádherný koncept E-Legend, ktorý Peugeot predstavil na autosalóne v Paríži. Dizajnovou kreáciou demonstroval svoje schopnosti na poli elektromobility, no fanúšikov svetovo preslávenej minulosti automobilky potešil a vlial do nich nádej, že by Peugeot azda raz mohol dať sériovému modelu tento mimoriadne vydarený dizajn. Plne elektrické vozidlo má výkon 340 kW a dojazd je odhadovaný na 600 km. Charakteristický dizajn, moderná technika a aura slávneho predka sú koktejl, ktorý by sme radi videli vo výrobnom portfóliu jednej z najstarších automobiliek na svete. Hypnotické kupé skrýva príbeh. Od píl, mlynčekov a koreničiek až po snové auto spájajúce v sebe 200 ročia strojárenského umenia. Tak a to je z dnešnej relácie všetko. Ak si chcete pozrieť podrobnejšie testy, nájdete ich na www.auto-salon.sk. Sme na YouTube a tiež na Facebooku. Dovidenia o týždeň. Tento program vám prináša úplne nová Kia Sorento Hybrid. Tento program vám priniesli oleje a mazivá Eurol. Tento program vám prináša nový Hyundai i30. Energiu do života a tento program vám prináša plug-in hybrid Škoda Superb iV. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax. Partneri relácie Turtlevax, Slovakia Ring, JBL, Servint a Benzinol.